Toto je nedeľný meal prep z Agát. Ja som Agát a toto varím. Vonku je teplo, fermentácia prekvitá, takže začnem zaliatím zeleného čaju do kombuče. Ako ďalší si scedím mliečny kefír. Zrná zalejem čerstvým mliekom. Časť kefíru odložím a časť použijem ako základ do kysnutého cesta na pizza slimáky. Akurát je aj čas nakrmiť kvások, takže to, čo z neho vyberiem, tiež pridám do cesta. No a potom klasika, múka, soľ, troška oleja. A ideme si upiecť papriky, takže ich rozkrojím, vydlabem, pridám cesnak, cibuľku a polejem olivovým olejom. Kým sa pečú, dám variť vajíčka. Mala som zjavenie. Ja som nikdy nebola taký veľký fanúšik cestovín ako takých. Na cestovinách mám najradšej vždy tú omáčku. A jedného dňa si vravím, prečo by som tú omáčku nemohla dať na niečo iné, napríklad na šošovicu. A tak som to spravila. Šošovicu varím v ochutenej vode, aby už nabrala trošku takú chuť. No a druhé budem robiť pohánkové misky, takže uvarím si aj pohánku. A tiež ju ochutím. Kari, korenie a soľ. No a to, kým sa mi uvarí, tak si nachystám rybaciu pomazánku. Tu nejak treščia pečeň, soľ, korenie, horčica, jogurt a neskôr pridám ešte cibuľku, tu som ešte nemala. Ochutené jogurty tento týždeň s jahodovým domácim džemom. Moje dieťa si myslí, že keď je to vo fľaške, tak je to dezert, čiže dáva si dezert na raňajky a je z toho strašne šťastný. Upečenú papriku pomixujem spolu s tofu, smotanou a teda vytlačeným cesnakom a tým všetkým, čo bolo na tej panvici či plechu. Dochutím soľou, cukrom a citrónovou šťavou, to ešte potom dám do tej uvarenej šošovice a nechám to ešte trošku spolu povariť. Krémové, krásne, voňavé, fakt veľmi sa to podarilo. Šošovica oveľa lepšia podľa mňa ako cestoviny. No a poďme na tie pizza slimáky, na ktoré som si pripravila takú paradajkovú zmes. Cesto som vyvaľkala. Počúvajte, na čo vám to ja opisujem, keď sa na to pozeráte? Máte oči? Máte? No tak aha. Môžem vám zatiaľ porozprávať niečo o týchto kysnutých slimákoch. Veľa ľudí ich robí z lístkového cesta, čo chápem, lebo je to jednoduché, ale toto oveľa viac chutí ako pizza. Pretože je tam ten element kysnutého cesta a sú veľmi dobré aj potom ako vychladnú, čo sa o tých lístkových až tak povedať nedá. Tie sú najlepšie teplé a keď vychladnú už také suché. No a poďte si so mnou naložiť tieto pohánkové misky. Toto je úplne môj najobľúbenejší formát jedla. Že na dno misky dáš nejakú obilninu a na vrch si proste navrstvíš hociaké toppingy zeleninové a bielkovinové, aké máš rád. Tuto hrá hlavnú rolu teda pohánka, uhorka, edamame fazulky, mrkva s jogurtovo-sriračovým dressingom a idem opiecť tofu. Kým sa tofu opráži, tak ošupem a priložím vajíčka. Prišiel medzi tým domov manžel s cibuľkou, takže tu nakrájam na vrch a spomeniem si, že som tam ešte chcela dať strúhaný kalerab, takže to rýchlo napravím. Pekne opečené tofu zalejem omáčkou a posypem sezamovými semiačkami, ktoré sa tam super hodia. No a toto tofu dám ešte na vrch a ešte to ozdobím semiačkami. No a potom som si spomenula, že ešte som tam zabudla dať avokádo, takže rýchlo som ešte pridala avokádo. No a už sme hotoví, dobre. Ja viem, že tá šošovica pri nakladaní nevyzerá úplne najvábnejšie, ale keby ste cítili tú vôňu, tak vôbec nekrútite nosom. Rozdrobila som na ňu balkánsky syr a dozdobila cibuľkou, ktorú som aj pridala do rybacej natierky. Po uspávacej pauze som sa vrátila do kuchyne a niektoré zo slimákov už boli zjedené, takže upozorňujem vám vopred, keď ich budete robiť a budete si ich chcieť aj nechať, dobre ich strážte. Sú neodolateľné, povedala by som. No a čaj na kombuču už vychladol, takže poďme si urobiť tieto ochutené kombučové fľaštičky. Do jednej som dala melón a metu, do druhej som popučila čierne rybe, zle kombuču dobre pomiešam, no a nafľaškujem. Takto si postoj do 2. alebo 3. dňa a potom ju dám do chladničky. Kombuču nakrmím cukrom, zalejem novým čajom, no a ja mám na dnes hotovo. No a pochváľte sa vy, čo ste dnes varili. Toto je môj nedeľný stôl. Uvidíme sa budúcu nedeľu. Pa, pa!